Koniec. Ktorý minulý rok oslavil 30. výročie svojho založenia. Kúpte si sušené hríby, pretože nemajú chyby. Kúpte si sušené slivy, kto ich zje, nebude krivý. Nechcete? Pre veľká škoda, z kapusty bude len voda. V rámci tohto podujatia sme zorganizovali aj také milé podujatie pre našich najmenších knižníci a to podujatie sa volá Vyzdobme si knižnicu. Bol som sa tam dvakrát pozrieť, knižnica je plná detí, som milo prekvapený, aké šikovné deti máme, vystrihujú tam rôzne vianočné ozdoby, hviezdičky a záložky do kníh s vianočnými motívmi. Prihováram sa vám za našu základnú umeleckú školu. V mene kolektívu základnej školy Dunajská Lužňa vám zo srdca želám krásne, požehnané vianočné sviatky. Tiež vás chcem pozdraviť v mene Cirkevného zboru Evanjelickej cirkvi a Autorského vyznania na Slovensku. Na konci tejto ulici je náš chrám Boží a chcem vás všetkých pozvať, tí, ktorí chcete využiť a poukázať aj na duchovný rozmer adventného obdobia, ako aj vianočných sviatkov. Tak vám prajem, aby naozaj v vašich rodinách bol priestor na vzájomné prijatie, priestor na vzájomné počúvanie, ale takisto aj na lásku, ktorú nám prináša Boh.
Už tu čakajú nastúpený zbor Madony Žitného ostrova, tak poďte, Lucia, nech sa páči a prajem vám, aby ste sa ešte dobre zabavili. Príjemný večer všetkým.